Je tu ďalší diel série Piš série Príroda, inteligencia a šach. Mám opäť obmedzený čas, len asi 20 minút, takže dúfam, že to opäť nepovedie ku chybe. Dám sa teda do práce. Zobrazím si šipku. Som bielý, mám väžu. Super, má až dve väže. Jednou to väžou na mňa útočí, takže mi visí dáma. V okolí kráľa mám troch pešiakov, čo by mohlo zohrať významnú úlohu. Kráľ vlastne môže ustúpiť, ak mu dám spola F7 šach, iba na pole D6. Potom sa tu núka ďalší šach, ale je tu možný ďalší ústup na pole C5. A čo potom ďalej? Nájsť tam niečo, alebo si to nejako ten útok pripraviť. Mne bezprostredne nehrozí nič okrem brania tej dámy, čo je dosť vážna hrozba. Takže mi nezostáva nič iné ako toho pešiaka F7 vziať. Takže beriem pešiaka F7. Očakávaný ústup. A teraz, keď dám ďalší ťah z pola E6, nasleduje ústup na pole C5. Nič rozumnejšie ako šach z pola E6 ma nenapadá, takže tento ťah aj zahrám. Prípadne je možný ťah ešte z pola E7. A to by bol vlastne mat, pretože keď beriem do úvahy túto oblasť týchto 9 štvorčekov, keď je dáma na uhloplečke v rohovom poli, tak jediné dve polia, ktorá nekryje, sú tieto dve biele. Pole D5 a C6. A na poli D5 mám svojho pešiaka a ten pešiak kontroluje pole C6. Takže je to mat. Ten mat má aj názov Holubí chvost. A ten mat nastane keď dáva dáma mat. Samozrejme, neexistuje mat bez šachu, takže šach mat. A ten šach, ktorý je súčasne aj matom, dáva spola, ktoré je vzhľadom k pozícii kráľa umiestnené diagonálne. No a musí byť tá dáma krytá priateľskou figurou. V našom prípade je krytá pešiakom. A dva možné unikové body, dve možné unikové polia, ktoré nekontroluje táto útočiaca dáma, sú v originálnej definícii blokované superovými vlastnými kameňmi. Takže tuto sú tie dve kritické polia, keď si zoberieme ten štvorec 3x3, blokované superovými kameňmi. V našom prípade nám pomáha
vlastný pešiak. Takže keby sme to prísne brali, tak nie je to mat holubý chvost. No a teraz si pozrieme to moje veľdielo z minulej lekcie. Tu som sa opäť ponáhľal, ako aj dnes. A preskočil som tú fázu, kde si určujem, ktoré figúry superovi visia, alebo ktoré má aspoň nekryté. Keby som túto fázu nepreskočil, tak by som si všimol, že tieto dve figúry sú nekryté. Hneď by ma napadlo, ako to využiť. Takže jednoducho by som zaútočil na tých dvoch strelcov. A jedného by som hneď mal. No a toto jednoduché som nevyriešil. Hanba mi. Pokračujeme ďalšou úlohou. Som čierny. Mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, mám dve veže, tri ľahké figúry. Práve mi vzal pravdepodobne pešiaka. Napadá mi tohto strelca, ale ten strelec je krytý. Nemám však krytého tohto jazdca, na ktorého útočí veža. Super, podobné problémy nemá. No, visí mu teraz tento jazdec, ktorého by som aj mohol vziať, pretože ak mi on zobere môjho jazdca, tak ja mu týmto ťahom veža na D6 odstraním obrancu, ktorý kryje vežu na F7. Myslím, že to môžem kľudne zahrať nejaké medziťahy, ktoré by tento môj plán narušili, tu nevidím. Takže beriem jazdca. A teraz beriem vežu. OK. Takže teraz to počítanie bude trocha iné. Urobil som už dve správne, tak môjim cieľom bude skončiť poprvýkrát v časovom strese na 4/4. Takže som čierny. Mám vežu strelca. Super, má vežu a jazdca. Posledným ťahom je vzal pešiaka. A útočí mi na vežu na E6. Ja mu útočím dvojicou batériou. Strelec dáma na jazdca, je však dostatočne krytý tento jazdec. Toho jazdca by som mohol získať, keby obetujem vežu, ale obetovať vežu za zisk jazdca, to by bolo šialené. Tak keby som zosilnil ten útok na toho jazdca ťahom veža na E4. Tak toho jazdca získam. Super, už nemá tretiu obrannú figuru, tretí obranný kameň. Odísť s tým jazdcom nemôže, pretože by prišiel o dámu. Takže vlastne dám toho jazdca do väzby. No a potom môžem toho jazdca vziať. On ma môže zobrať vežou, ja jeho dámou. No a mám figuru navyše. Nejaký šach mi tu nehrozí. Takže môžem ísť na to.
No a teraz beriem toho jazdca. Takže úloha číslo 3 je za mňou. Ešte mám čas. Takže úloha číslo 4. Som bielý. Mám vežu, jazdca, super, má dve veže a strelca. Takže prehrávam o celú vežu. O tú vežu som pravdepodobne prišiel na poli F7. Je to tak. Superovi nevisí žiadna figura. Mne áno. Visí mi tento jazdec. Král je exponovaný, tak pravdepodobne to budem môcť využiť. Môžem dať šach. Z pola D6. Najlepšie, jedine vlastne dámov, ak chcem dať šach. Super v tom štvorci 3x3, keď je dáma na poličku, ktoré je k tomu kráľovi diagonálne, tak má ústupové pole aj iba tieto dve. Jedno pole mu už blokuje strelec, takže musí ustúpiť iba na pole E8. No a potom zahrám dáma na F6 a malo by to byť skončené. Takže šach a potom to ťahu mat jazdec na F6. Pokračujeme poslednou, dúfajme poslednou úlohou. Takže som čierny. Mám vežu a dve ľahké figury. Super má tiež vežu a dve ľahké figury. Nevisí mi nič. Superový tiež nič. Mám síce napadnutú dámu, ale je pokrytá. Len super môže urobiť, keď bol na ťahu, tak by mi mohlo zobrať jazdca. Ja by som mu toho strelca zobral ďalším jazdcom a potom by som prišiel o ľahkú figuru. Tak, čo tu nájdem? Čo bude pre mňa zaujímavé. Vlastne nepozornosť, tento strelec visí. A tak ho môžem kľudne zjať, nie? Bielý tu má nebezpečného jazdca, by mohol dať šach, ustupím kráľom. Potom by mohol dať šach spola G6 obeť. A vyzerá to tak, že by som aj o tú dámu prišiel. S tým asi aj čierny, bielý počítal, že keď zoberiem strelca na F4, on dá šach z pola E7 jazdcom. Ja ustúpim do rohu, s tým asi počítal a potom využije väzbu. Pešiaka F7, dá mi šach a súčasne bude útočiť aj na dámu, lenže ja môžem po tomto šachu ustúpiť aj na pole H7. A potom už nehrozí ten ťah jazdec na G6, pretože kráľ už nebude vo väzbe, takže by som mu kľudne mohol
toho jazdca zjať. Takže predpokladám, že to bude nekorektná obeť, tento ťah. Jazdec na C6. Takže beriem toho strelca. A prekvapujúco, tuto aj končí. Tak podarilo sa mi aj v časovom strese neurobiť chybu, keďže som dodržal to pravidlo, dobré pravidlo, ako sa ukázalo, kontrolovať si vysiace a nekryté figury. Či už moje, alebo superové. Pozrieme si diskusiu. No, trvalo mi minútu 46 sekúnd, aby som zistil, že strelec visí. Pravdepodobne mne to nejako tak trvalo. No a nič iného zaujímavého tam nie je. Takže sa s vami lúčim. Konečne sa mi podarilo aj v časovom strese neurobiť chybu. Je čas vypariť sa.